Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes vám ukážem mojich jarných obľúbencov. Začnem so skincare, pretože teraz tým, že je lockdown, človek nikde nechodí, tak naozaj tie dekoratívky som veľa neposkúšala, aj keď sa mi to objavili nejaké novinky, ale nemám to ani kde vynosiť, len doma. Ale za to sa mi to nakúpilo strašne, ale strašne veľa skincare a najmä pleťové séra. Teraz sa s pleťovými sérami roztrhlo vrece a ja mám pocit, že už pomaly každá značka, ktorá existuje, má nejaké pleťové sérum, ale to je dobre pre nás, pretože máme aspoň z čoho vyberať. Keďže je jar a začína sa prebudzať nielen príroda, ale aj my z takého v úvodzovkách zimného spánku, tak ja chcem prepudiť aj trošku svoju pleť, aby vyzerala taká žiarivejšia, sviežejšia, jednoducho krajšia. A na to mi veľmi pomáhajú pleťové séra, ktoré obsahujú AHA kyseliny a taktiež aj séra, ktoré obsahujú vitamín C, pretože tieto vedia tak rozžiariť tú pleť. A keď vám môžem niečo odporúčiť z drogerky, tak tieto séra. Toto je od Catrice Hello Good Stuff. Ono nie je úplne nové, je už z minulého roku, ale stále rada používam. Najmä teraz na jar. Alebo potom túto novinku od Catrice Energy Boost Serum. 7% komplex Ginger. Ono to malo byť limitka a bolo to aj nejaký čas vypredané, ale teraz som si všimla, že to znovu naskladnili na e-shope DM-ky. Predpokladám, že aj v stojanoch DM by to mali znovu naskladniť. Takže sa na to pozrite, či ich majú, pretože toto je taktiež, to dá pleti taký boost. Jediný problém s týmito serami je ten, že sú trošičku viac parfumované na môj vkus, ale pokiaľ vám to nevadí, tak super, sú skvelé séra, ja ich používam najmä na ráno a naozaj tá pleť je taká rozžiarená. Taktiež som spomínala, že milujem vitamín C a taktiež z drogerie vám odporúčim toto sérum od Catrice, Glow Booster Serum. Taktiež to nie je novinka, je to minuloročné sérum, myslím, že toto sérum bolo jedno z tých prvých, ktoré kedy predstavili. Ale je skvelé, pretože obsahuje 10% komplex vitamínov C, E a taktiež niacinamid. C-čko vie pekne rozžiariť pleť a v spolupráci s vitamínom E, ten vitamín E mu dáva tak akoby ešte viac boost, čiže zvyšuje jeho účinnosť a potom je tam ešte niacinamid, čiže vitamín B3, ktorý viete, že je perfektný na masnú pleť, na rozšírené pory, takže celkovo toto sérum dodá, nie že dodá, ale urobí takú krajšiu pleť. Takže naozaj ho odporúčam, teraz na jar som začala opäť znovu používať. V zime trošičku nie, v zime skôr použijem hydratačnejšie séra a na jar už také viac rozžiarujúcejšie. Takže teraz som opäť po nich siahla, použijem ich teraz non-stop. Nie všetky naraz, ale striedam ich samozrejme. A taktiež skvelé C-čko, ktoré som objavila pred troška mesiacom a pol, je korejská značka a je to značka Tone 28. Videli ste ho aj, myslím, že v posledných nákupoch a novinkách. A je to konkrétne T2, obsahuje ascorbyl glucoside, čiže tú formu vitamínu C, ascorbyl glucosid. A je naozaj skvelé, používala som ho aj ráno, aj večer, každý deň posledné 3 týždne, keď som ho testovala. A je naozaj skvelé, pekne rozžiari tú pleť, zjemní také tie pigmentové škvrny, pokiaľ ich máte, jazvičky po akné. Ale vitamín C treba používať samozrejme pravidelne, iba tak sporadicky. Skvelé. A čo sa mi páči je, že je to malé 10 ml a pre mňa celkom spotrebovateľné a veľmi dobré na cesty, napríklad keď nechcete zo sebou brať napríklad 30 ml balenie alebo 50 ml, tak 10 je super. V zime som používala viac hydratačnejšie séra, ale tým, že prišla ja, tak to neznamená, že teraz nebudem pleť hydratovať. A sérum, ktoré testujem taktiež už vyše mesiaca, je sérum od Physicians Formula a toto som si neskutočne zamilovala. Skvelé hydratačné sérum obsahuje kyselinu hyaluronovú, pantenol a všetky také tie veci, ktoré podporujú tú hydratáciu. Ono je aj také dosť husté, hutné. Pripomína mi taktiež sérum od Catrice, to Hydration Boost, alebo sérum od La Roche-Posay. Už neviem, ak sa volá to sérum, ale viete, takéto v tej modrej fľaštičke. Hyalu B5, tak nejak. Takže toto sérum je tým dvom veľmi podobné. Pokiaľ poznáte nejaké z nich a ste s ním spokojné, tak určite sa bude páčiť toto. A toto má jedno veľké plus oproti tým dvom a to je to, že nie je parfumované. Pretože aj Catrice, aj La Roche-Posay je parfumované, ale Physicians Formula nie je parfumované. Ďalšia pre mňa novinka, ktorú som si neskutočne zamilovala, sú odličovacie balzamy od značky Banila CO Zero. Mám doma 5 rôznych druhov, už som vyskúšala dvoje z nich a perfektné sú naozaj.
odličuje to perfektne a celkovo ten pocit, keď to dáte na tú pleť, nie je to ani ako olej, ani ako čistiaci gel, je to bálzam. Musí to vyskúšať, aby ste vedeli, o čom hovorím. Naozaj skvelé. Nedráždia nejak pleť. Som naozaj s nimi veľmi spokojná a trošku aj ľutujem, že som si ich nekúpila skôr. Ale pokiaľ nad nimi uvažujete, tak naozaj sú perfektné, odporúčam ich. Keď som už začala s tou korejskou kozmetikou, tak pôjdem aj na ďalšie korejské produkty. A ja som ukazovala, myslím, že v nákupoch novinkách, aj tento set od Real Barrier. Ja ho už testujem vyše 3 týždňov a 2 týždne som intenzívne používala ráno aj večer len tieto produkty, žiadne iné, aby som to otestovala. A tá pleť naozaj bola perfektná pri používaní. Je to set čistiaceho gelu, potom je tu tonikum, esencia a 2 krémy. Jeden je viac chutnejší, jeden je taký trošku menej chutnejší. Stále akože dobre chutný, ale nie až tak extrémne chutný ako ten Extreme Cream. A všetky sú naozaj perfektné. Pokiaľ máte, alebo máte pocit, že máte poškodenú kožnú bariéru, alebo že máte veľmi citlivú pleť a potrebujete niečím dopomôcť, tak na to určite pozrite. Kúpila som to na stránke pepis.shop a ešte tu mám aj jeden produkt od značky Tomorrow Labs. Je to konkrétne očný krém aj komplex a mala som ho v adventnom kalendári značky Douglas. Mala som tam aj iné produkty, ktoré ešte tak postupne testujem, ale zatiaľ sa mi najviac zapáčil tento krém. Mám od Tomorrow Labs aj myslím, že krém a ešte sérum, ktoré som ešte neotestovala, takže uvidíme, aké budú. Skvelý krém. Tá konzistencia nie je ani veľmi hutná, ani veľmi ľahká, taká akurátna, aspoň na môj vkus. A mám pocit, že naozaj to niečo s tým očným okolím robí, že je také pevnejšie, hydratovaná, potom tá oblasť, len tá cena. Keď som sa pozrela na Douglas stránke, koľko stojí plné balenie, tak mi spadla slánka, lebo je to extrémne drahá značka, takže asi plné balenie by som si nekúpila. Ale takto, keď to uvidíte niekde, že majú v nejakom adventom kalendári alebo nejaký set miniatúriek za slušnú cenu, tak odporúčam sa na to pozrieť. Z korejskej kozmetiky som si obľúbila aj pleťovú masku a je to táto pleťová maska od značky Cremor Lab. O2 Bubble Energizing Mask. Produkty Cremor Lab viete kúpiť, myslím, že vo Fun Parfumerii iba. Neviem, či sa dajú kúpiť ani niekde, možno na nejakých e-shopoch, ktoré to dovážajú. Je to proste bubble mask, ja vám to normálne, že aj ukážem. Toto keď si vytlačíte, len nemám pokazenú pumpu. Toto na tom sa mi nepáči, že tá pumpa je pokazená, takže strašne malo produktu odtiaľ vyjde. Ale keď to vytlačíte a naaplikujete si to na tvár, tak ono to potom začne tvoriť také bublinky, len musíme trošičku počkať, pokiaľ to vybublinkuje. A je to maska, ktorá je v podstate tak hĺbkovo čistiaca. Vidíte? Bublinky také husté, malé, ale veľmi husté bublinky sa mu začnú tvoriť na pleti. A tu sa mi to začalo tvoriť. Ono odtiaľ vyjde gel, ale keď ten gel akoby rozmažete po tej tvári, tak to vyzerá takéto bublinky. Je to naozaj, že príjemné. Miestami to aj šteklo na tvári. Mám rada bublinkové veci, takže pokiaľ ste tiež taký to maniak do bublinkových produktov, tak na to, čo sa pozrite, je to super. Používam to nie každý deň, lebo je to predsa len maska, ale keď sa robí nejaké také hĺbkové čistenie a nechcem používať nejakú kaolinovú masku, pretože tie niekedy môžu viac menej vysušovať, ale chcem niečo takéto, lebo toto je zároveň aj hydratačné. Naozaj, keď sa to potom zmiete z pleti, máte pocit, že ste si dali nejaké super hydratačné sérum. Takže toto je skvelé, myslím si, že aj pre suchú pleť. No, mám to veľmi, veľmi rada, je to aj sranda popri tom. Skvelý denný krém, ktorý teraz často používam, je tento Lumen. Ten som mala ešte nie v minuloročnom, ale pred minuloročnom. Snažím sa ich všetky spotrebovať, lebo už budú chvíľu po spotrebe. A je to Lumen Nordic Hydra Oxygenating Day Fluid a obsahuje SPF 30. A veľmi sa mi to páči, pretože dám si ráno krém, ktorý má SPF-ko 30-kové, ktoré teraz, keď je takto zamračeno, šero, úplne totálne stačí. A keď iba chcem odbehnúť do obchodu, lebo teraz naozaj, že nikde nechodím, tak mi to stačí, nemusím predtým si aplikovať žiadne SPF-ko a riešiť, že nemám teraz SPF-ko, ale tento krém už to SPF-ko obsahuje. Je trošičku... Nie že hutný, tak tá hutnosť je taká normálna, ako napríklad pri, ako by ste čakali pri nejakom produkte, ktorý má SPF-ko, ale nie je zaťažujúci. Čiže aj keď mám masnú pleť, tak vôbec mi to nevadí, keď mám na pleti. Takže je stále ešte aj pomerne ľahký na tej pleti. Veľmi dobrý krém, ja ho odporúčam. Kategóriu skincare by som ukončila produktmi na pery.
bola zima a ja mám v zime strašne suché pery, ako celkovo aj počas roka, vo všeobecnosti mám suché pery, ale v zime extrémne. Aj teraz, samozrejme, keď ideme von, musíme nosiť rúška, respirátory, takže to nejak celkovo tejto oblasti tváre nejak nepomáha a ani perám. Ale objavila som perfektné produkty na pery. Prvý vám ukážem produkt z adventného kalendára a to je tento Mango The Body Shop Lip Butter. Možno som ho ukazovala aj v obľúbencoch za rok 2020, nie som si istá, ale použijem ho aj teraz, je perfektný. Toto vonia tak úžasne za mango. Mám aj kokosovú verziu, to je tiež perfektná. Extrémne hydratačné, voňavé, naozaj máte potom chuť zjesť nejaké mango, pretože to vonia naozaj ako skutočné mango. Nie je to taká akoby umelá vôňa, keď cítite, že áno, je to umelé, a toto naozaj vôňa ako mango. A druhý produkt na pery je značka Laneige. To som tiež možno ukazovala v obľúbencoch z roku 2020, si nepamätám, ale stále to používam pred spaním. Toto keď si dáte v hrubé vrstva pred spaním, ráno keď sa zobudíte, tie pery sú úžasne hydratované. Naozaj odporúčam aspoň jednu takúto masku sa zaobstarať a uvidíte, že vás vaše pery nespoznáte. Rozmýšľam, že do akej kategórie sa zvrhnúť, ale išla by som asi na telovku, vlasy a potom pôjdeme na dekoratívku. A z telovej kozmetiky mám tu krém na ruky, pretože tiež v zime, aspoň ja mám stále neskutočne suché ruky. A toto je krém z adventného kalendára Essence. Nourishing Hand Cream. Neviem, či sa dá kúpiť aj niekde pomimo, ale v každom adventnom kalendári bol nejaký krém, čiže odporúčam potom sa pozrieť možno ďalší rok na adventný kalendár Essence. Perfektný a najmä voňavý. Ja sa musím priznať, pretože aj napriek tomu, že mám ruky extrémne suché, v zime niekedy až popraskané do krvi, ja si ich stále zabudem krémovať, musím sa nútiť do toho až. Takže preto uprednostňujem produkty, ktoré pekne voňajú a dám si ich potom na stôl v práci a toto ma trošku tak motivuje, že nakrémuj si ruky, bude to pekne voňať a toto vonia tak úžasne. Tá vonia nie akože nejak násilná, je to takéto, ale je taká naozaj, že príjemná, že človek má chuť, že chcem cítiť tú vôňu, tak si nakrémujem ruky, takže toto ma trošičku tak motivuje pravidelne si tie ruky krémovať. Ďalej vám to musím ukázať antiperspirant, pretože z toho som odpadla a je to tento od Rexony. Ja mám s antiperspirantmi stále ten problém, že ako všetky mi fungujú super, nepotím sa, nesmrdím, ale každý antiperspirant nejak vonia, má svoju nejakú vôňu. A mne po čase, asi potom ako spotrebujem asi polku, začnú mi tie antiperspiranty, tá ich prirodzená vôňa, ako majú, smrdieť. Normálne, keď si ho dám, mne to smrdí a mi to je nepríjemné. Neviem, či to je normálne, či sa to stáva, ale sa mi stáva asi z 99% antiperspirant. Jediný, ktorý mi nesmrdí, bol ten Nivea Pearl and Beauty, ten používam non-stop. Stále si potom kúpim nejaký iný, ale stále sa k nemu vrátim. A teraz som vyskúšala Rexonu a tento mi nesmrdí a je perfektný. Naozaj vydržíte celý deň, môžete aj cvičiť, behať, neviem čo robiť, super kardio, ale nebudete smrdiť ani sa nejak extrémne poť. Akože potenie je normálne, ale nebude to smrdieť. Takže ako wow, chcem ešte vyskúšať nejak iné potom od Rexony, ale toto ma veľmi prekvapilo, som s tým neskutočne spokojná. Je to konkrétne Rexona Maximum Protect Sensitive Dry. Ďalej tu mám sprchový gel. Tento od Balei vonia úžasne, naozaj vám ho chcem odporučiť všetkými desiatimi. Toto je úžasná vôňa a je to penový produkt Pink Blossom od Balei Douche Chaume. Ja tie penové spreje naozaj zbožňujem a celkovo Balea má perfektné sprchové gely. Takže ako toto naozaj som si teraz obľúbila, používam to za každým, už to mám tak maličko, takže chvíľu to spotrebujem. A potom sa pôjde pozrieť do DM-ky, či nemajú ešte nejaké iné tieto penové veci. A teraz môžeme prejsť na vlasy a čo ja som si teraz veľmi, ale veľmi obľúbila, je tento set od L'Oreal Siri Expert Volume 3 a toto konkrétne obsahuje kyselnú salicylovú. Mám tento šampón, ešte kondicioner, ten som tu nenesla a potom je tu ešte takáto vodička do vlasov, čo si postriekate, keď si idete fénovať vlasy. Určite si nestriekate na vlasy, pokiaľ nejdete si ich fénovať, lebo to potom nemá zmysel. A funguje tak, že nastriekate najmä ku korienkom a potom keď si tie vlasy vyfúkate, tak máte objem, dá naozaj tým vlasom objem a zdá sa opticky, že tie vlasy máte hustejšie. Čiže celý tento rád, keď budete používať dokopy, tak naozaj tie vlasy budú pekné, hustejšie, vyzerajúce. A teraz sa môžeme vrhnúť na dekoratívnu kozmetiku. Tým, že
je situácia, aká je, je lockdown, nedá sa nikde chodiť, zákaz vychádzania, home office, tak myslím, že nielen ja, ale aj veľa z vás asi ten make-up nepoužíva tak často ako pred pandémiou. Ale sú dni, kedy naozaj si poviem, že idem do obchodu a dám si aspoň bibičko, alebo že urobím si aspoň obočie, že nech sa cítim trošku lepšie, že sa namalujem. Ale je pravda, že teraz dekoratívnu kozmetiku ani až tak netestujem, najmä make-upy a podobne. Takže mám tu nejaké produkty, ktoré sú také skoro stálice, ktoré nie sú u mňa nové, ale momentálne počas tohto obdobia ich používam. A sú to najmä bibička, pretože teraz dať si make-up pre mňa nemá nejaký veľký zmysel, pretože keď idem von, tak stále musím mať rúško, respirátor a najmä v tej oblasti, vieš, kde sa to tu nadotýka tej kože, tu na nose sa to stále akoby zošúcha, môžete mať nejaký make-up, ale keď to máte vlastne tu za ušami, tak ono to sa tam trie a jednoducho to zošúcha ten make-up, takže bibičko mi príde viac v tejto dobe priateľné a tieto dvoje sú úžasné od Essence, You Better Work, neviem, či ho ešte predávajú, a potom tento od Essence, Hello Good Stuff. Oni sú si veľmi podobné, čiže keď nájdete tento, tak si vezmete tento, tento má akoby lepšie zloženie, ale oboje sú pre mňa skvelé. A keďže máme stále polku tváre akoby zakrytú, tak viac sa sústredujem na oči a obočie. A opäť, čo sa týka obočia, tak tu nemám žiadnu nejakú novinku, pretože nič nové na obočie som nevyskúšala, čo by bolo lepšie ako tieto moje tri stálice. A je to XX Revolution, Brow, neviem čo, lebo sa mi to zošuchalo, potom Benefit Goof Proof a Maybelline Brow Ultra Slim. Tieto tri používam teraz posledné mesiace a nič viac mi nechýba a nenašla som ani nič lepšie od týchto produktov. Čo som ale našla, je nová maskara, ktorá sa mi veľmi zapáčila a na mojej hrie sa vyzerá perfektne a je to od značky Revolution a je to False Lash Mink Effect. Mám tu aj nejaké ďalšie od Essence a od Catrice, ale tie som ešte nestihla vyskúšať, takže uvidím možno ďalších obľúbencov, alebo vám to potom dám vidieť na Instagrame. A táto je zvláštna v tom, že táto kefka je z jednej strany akoby rovná, má kratšie štetiny a z druhej strany je taká akoby vypuklá, oblá a má dlhšie štetiny. A práve táto vypuklá strana, kde sú dlhšie štetiny, je perfektná na horné riasy a ona ich iba tak jemne dvihne, odporúčam použiť klieštiky alebo kulmu, ale dá im naozaj objem, neskutočne ich zahustí. To som bola milo prekvapená, lebo som nečakala. A táto práve, že spodná strana, rovnejšia, kde sú kratšie štetiny, je perfektná na spodné riasy, pretože s tými dlhšími sa tie spodné riasy dosť ťažko líčia. Ale s týmito kratšími naozaj perfektné na spodné riasy. Takže keď budete niekedy nakupovať z XO Beauty, tak a myslím, že toto by sa malo objaviť aj v DM-kách. Myslím, že by to malo byť aj v DM-kách, pozrite sa. Ale aj na XO Beauty, tak sa na ňu pozrite, naozaj je skvelá na objem. A samozrejme vám to musím ukázať aj riasenku od Maybelline Sky High, ktorá teraz je veľmi, veľmi populárna a myslím si, že už ju asi aj každý vyskúša, pretože každý ospevuje. Ona má veľmi zvláštnu kefku, takú plastovú a nič nevýraznú, ale naozaj vie pekne, ale pekne vydvihnúť riasy, vytočiť ich. Takže pokiaľ ste o nej ešte nepočuli alebo nevyskúšali ju, tak na čo čakáte? Čo sa týka líčenia očí, tak teraz viac menej si robím iba také nude líčenie, neutrálne. A na to som používala teraz dosť často túto Naked paletku Honey. A z takých tých novších paletiek, čiže z noviniek, Revolution Ultimate Nudes, je to len pekná taká nude paletka, ale pokiaľ chcete nejaký taký akoby highlight, tak máte to aj také výraznejšie tiene. Čiže veľmi pekná neutrálna paletka, myslím, že teraz na to obdobie, kedy sa človek až tak veľmi nechce líčiť, ale predsa len chcete trošičku mať niečo na očiach, tak takáto 9 tieňová paleta úplne stačí a myslím, že túto viete nájsť aj teraz v DM-kách, nielen online, ale aj v DM drogerkách, ktoré sa na ne pozrite. Ja mám konkrétne verziu Light, myslím, že je ešte jedna. A pokiaľ máte také veľmi o ničom riasy ako ja a chcete ich viac zvýrazniť a riasenka vám nestačí, tak odporúčam tieto riasy od Catrice. Ja som si ich veľmi, veľmi zaľúbila, pretože oni nie sú až také výrazné. Napríklad teraz mám na sebe tieto zelené. To sú Naturalista. A potom je tu Klasicista.
červené. Chcem ešte vyskúšať ďalšie, pretože sú perfektné. A dnes som dokonca prvýkrát vyskúšala to lepidlo, s ktorým prichádzajú, lebo ja som stále používala Ardell. Lepidlo to so štecom, ale ja som ho nikdy stratila. Neviem, kde je, neviem ho nájsť. Tak zúfala som spovedala, že OK, vyskúšam to lepidlo, ktoré je tu. Lebo moja skúsenosť je taká, že lepidla, ktoré prídu s riasami, sú väčšinou o ničom. Ale toto lepidlo ma prekvapilo, pretože je perfektné. Wow, akože Catrice ma niekedy vie tak milo prekvapiť. Takže pokiaľ chcete až také celkom jemné, prirodzené riasy majú, myslím, že aj jemnejšie, tak z drogerky Catrice. A naozaj, keď máte rúško, tak tie oči, tie riasy veľmi pekne zvýraznia. A obľúbenco by som ešte ukončila môjim obľúbeným, momentálne obľúbeným parfémom od značky Rituals, a je to konkrétne Rose de Shiraz. Neviem, či som to prečítala správne. Nie je to vyslovene teraz jarná vôňa, až som sa nejak nedostala do takej tej jarnej nálady, čo sa týka vôni. Ale toto jednoducho stále si dám a takto fungujem teraz. Takže obľúbencov máme za sebou a ešte vám ukážem aj pár sklamaní. Nie je ich tu veľa, mám tu 3 produkty, takže to prebehneme veľmi, veľmi rýchlo. Produkt, ktorý ma veľmi sklamal z stylovej kozmetiky, je značka Rituals. Je to asi prvé sklamanie od tejto značky, ako nie je to žiaden big deal, je to iba sprchový gel, takýto fancy. Je to konkrétne The Ritual of Holly Foam Fiesta. Musím vám povedať, že ja značku Ritual zbožňujem, to viete, všetko stále chváli, majú úžasné produkty, voňavé produkty, toto je tiež voňavé, úžasné, funny, ale neplní to veľmi tú svoju funkciu. Som mala v minuloročnom adventnom kalendári a myslím, že aj pred 3 rokmi som mala adventný kalendár, tiež tam bol niečo od Ritual of Holly. A tieto produkty Ritual of Holly sú skôr také fancy, ale tú svoju primárnu funkciu neplnia tak, ako by mali. Mala som nejakú pred 3 rokmi som tam mala nejakú praskajúcu telovú penu, ktorá akože praskala, bolo to fajn, ale že by to nejak dobre hydratovalo, nie. A toto je podobné, je to sprchová pena, ktorá keď ju vytlačíte, bola rúžová naozaj. Počkajte, ja vám to môžem ukázať, keď tu ešte niečo je. Vidíte, je to rúžové, je to ako taký rúžový obláčik, ako nejaká cukrová vata. Je to ako funny, ale toto naozaj človeka neumie. Ja stále, keď sa s tým umývam, alebo umývala, ja som nebola umytá. Najmä v oblasti, počkajte, toto si dám asi dole. No, takže najmä v oblasti pod pazuchami, viete, keď máte antiperspirant celý deň a potom si ho idete zmyť, tak cítite, že je tam také trošku akoby, cítite ten antiperspirant. A najmä na tejto oblasti som cítila, keď som sa s touto penou umývala, že nevedela som ten antiperspirant zmyť. Musela som potom zobrať napríklad toto od Balei alebo obyčajné mydlo, hoci čo iné, a teda tým prstom som si vedela zmyť, ale s týmto jednoducho je to sranda, je to voňavé, ale neumie ma to. A to je myslím, že primárna funkcia sprchového gelu umyť ma a až tie ďalšie funkcie, akože je to cute a je to voňavé, to mali byť sekundárne funkcie, ale tu na pri Ritual of Holly je to akoby primárna funkcia, by to bolo cute a tá sekundárna funkcia je, že a tak dačo aj urobí a možno trošku umie. Čiže za mňa veľmi nie je to možno také video friendly, Instagram friendly, photo friendly, ale nie user friendly. Druhý produkt, ktorý vám ukážem, je na obočí a je to od Gabrielle Salvete Tattoo Eyebrow Pen. Toto ma veľmi sklamalo, viete, keď som sa ličila naposledy, či predposledný krát, už neviem presne. A celkovo myslím, že každý produkt s takouto kefkou na obočie je odsúdený na neúspech. Už som vyskúšala XY takýchto produktov, že to nefungoval a ani bohužiaľ tento od Gabrielle Salvete nefungoval. Čo ma veľmi mrzí je, že musím tu ukázať paletu od Revolution, pretože palety značky Revolution sú známe svojou perfektnou kvalitou, ale žiaľ táto nová paleta Lights On, ktorá je s tými svetielkami. To ste videli aj líčenie, žiaľ ma to veľmi sklamalo, tie tieňe boli veľmi suché, tá pigmentácia bola na tie pomery Revolution paletiek dosť slabá. A je to sklamanie kvôli tomu, že je to tá ich nová poznačka XX Revolution, ktorá by mala byť trošku akoby luxusnejšia, ešte kvalitnejšia, ale žiaľ všetky palety, ktoré mám doma od Revolution, sú oveľa kvalitnejšie pigmentáciou ako táto. Čiže za mňa toto je sklamanie a neodporúčam ju. A mám tu ešte jeden produkt, pardon, nie 3, ale 4. A tento produkt som dneska vyskúšala prvýkrát,
pretože dnes som nakrúcala aj toto líčenie, ktoré ste mohli vidieť minulý týždeň. A mala som na nechtoch tieto nechty od Essence French Manicure Click and Go Nails. Sú to nechty v štýle, že vy si to otvoríte a máte tu už nechty, na ktorých je rovno už aj lepidlo zo spodu. Čiže vy nemusíte nič lepiť, iba prídete, chytíte, nacvaknete na nechet, či nenacvaknete, nalepíte na nechet a môžete ísť. Problém je ten, že to lepidlo je dosť hrubé, ktoré je tu. Je to možno pol milimetra, možno aj milimeter hrubé. Čiže vy keď to nalepíte na nechet, tak medzi vašim nechtom a tým umelým nechtom je trošku keby medzera, pol milimetra, čo dosť vidno. Problém je aj ten, že to lepidlo nedrží veľmi dobre. Čiže keď urobíte nejaký tlak, napríklad takto, keby som chcela urobiť, tie nechty mi stále odleteli. Keby som chcela niečo zatlačiť, ako tu napríklad tlačím s tým nechtom, ten nechet sa mi jednoducho odlepil. Keď som išla k umývadlu s namočky Beauty Blender, tak mi tri nechty odpadli, pretože to prišlo do kontaktu s vodou. Musela som počkať, pokiaľ mi vyschne necht, vyschne to lepidlo na povrchu a znovu som mohla pricvaknúť, aj tak to nedržalo až tak, ako to malo. A jednoducho celkovo neskutočne to vidno, že sú nalepené. Na týchto to vidno, ale tým, že tá medzera tam nie je skoro žiadna, pretože som použila lepidlo, tak vyzerá to oveľa krajšie ako pri týchto nechtoch. Čiže nevyzerá to pekne, nedrží to a je tu aj málo veľkosti, pretože je tu iba 5 veľkostí. Maximálne, keď chcete na fotku, že ste iba nalepíte a iba si robíte nejakú fotku, tak to áno, ale nalepiť si a keď chcete normálne fungovať a s tým rukami niečo chytať, robiť, stále vám tie nechty odletia. Ja som počas nakrúcania tohto líčenia asi 5 nechtov mi vypadlo, čo bolo možno hodinové nakrúcanie. 5 nechtov mi tu odpadlo a musela som ich naháňať po zemi, hľadať, zbierať a znovu si lepiť, aby som to video nejak dokrútila s tými nechtami. Takže toto neodporúčam. Takže týmito 4 sklamaniami môžem ukončiť toto video s obľúbencami a sklamaniami. Dúfam, že som tu poradila nejaký dobrý produkt, ktorý si potenciálne možno kúpite a budete taktiež sa z neho tešiť ako ja. A možno, že som zvarovala aj pred nejakými sklamaniami. Som rada, že ste tu boli a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!